len ťažko sa dá poprieť. Policajti, nie? Dobrý pán vodič, pili ste? Nie, som. Áno, tak povedzte, pes pipsy spia trikrát po sebe. Pil som. Vy chodíte za klientom? Za jednou chodil, ale mu na to prišli. Veľký, silný, mohutný pocit, že by to mohla byť žena. Nemáš dobrý pocit. Je to slovenský umelec? Áno. Takže venuje sa hudbe? Aj. Aj spevu? Aj. Aj herectvu? Áno. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.